Strelecká pozícia, Erik Jendrišek, pozrite sa na to, výborný začiatok našich. Môže vystreliť, šanca Holandská, Mucha výborne. Proti trom, Robert, pozor, to do jeho parketa a prehrávame 0-1. Nebezpečná situácia, Robert, Mucha čarovne, 50. minúta, len to tak čarovačka vymýšľa. Už sa zdalo, že sa neprebije, ale ide do 16. Robert, Mucha výborne, kúzelník, Jano Mucha teraz zachránil. Stok, Podmiňo, Stok proti Van der Wielovi, Stok, strelecká pozícia, Ježiš, to bola možnosť. Superovho obrancu, Kučka, Vitek, nedal, bože môj, to bola šanca. Robert Vitek v 67. minúte, super šance našich. Dostáva loptu k Vitekovi, Vitek, nebol to offside. Ďalšia šanca našich v pokutovom území Holandska. Daj, opustená brána našich. Jakubko bude v šanci, stále Jakubko, to bol faul, pokutový kop, Stekelenburg bol faul. Znižuje na 1-2 a je koniec, viac sa už nestane, africké dobrodružstvo sa skončilo.